Som dojatý. Začína sa spomienková rozlúčka s trnavskou i slovenskou futbalovou legendou Ladislavom Kunom. Odznela hymna Spartaka. Získalo československý a stredoeurópsky pohár. O rok neskôr sa Spartakovci tešili z prvého z piatich titulov a v pohári majstrov postupili do semifinále. V semifinálovej odvete s Ajaxom znižil Spartak trojgólový náskok súpera dvoma gólmi Ladislava Kunu. Povestná trnavská vôľa, neunavný pohyb a povzbudzovanie 30 000 divákov vyrazili Ajaxu dých. Nikdy predtým a nikdy potom Ajax tak túžobne nečakal na záverečný gvizd ako v Trnave. Došto Kuna! Tak vám hlúčo! Ten bol. Svete ducha, futbol, schopa Kuna! Som už 5 rokov v televízii ako pomalý taký začínajúci komentátor a Lacko mi tak úctivo vykal, hovoril mi Karči Báči. Po 4 rokoch, keď Trnava získala prvý titul v 68. na oslavu pozvali aj mňa a masérska legenda trnavského Spartaka Deško Rašla, Bosorák, on sa pred každým zápasom vyprával s bosorkama a potom v kabíne ukazoval, kerú nohu a kto dá v najbližšom zápase gól. Tak Deško Rašla, keď sme troška si popili, hovorí Lacovi, naočúvaj, na co mu ty tykáš, však Karolek je ze Záhora, to je sedlák ze Záhora, ty si z Lohovca, ty si meštan, tak co mu vykáš, poď mu tykať. Tak vtedy sme si s Lackom potýkali a boli sme naozaj dobrí kamaráti. No, ja by som teraz...
Ale počuli sme čas čerechu Bílý Andery. Dnes je tu určite spolu s nami aj nezabudnutelný a pánom Kováčikom spomínaný Toribáči. Akoby nie, veď je tu doma, je to jeho štadión, jeho druhý domov, štadión Antona Maletinského. Vlastne je už tam medzi nimi a určite má aj krídla, tak ako ich má na ihrisku. Tak ho pozdravme tým, čo tak rád počúval. Trnava, do toho! Keby sme sa dožili, keď už nie 5 titulov, aspoň toho jedného, keď by si aspoň tá zhora na nás mohol pamätať a prihovoriť sa za nás, za pána Malatinského, za Imriška Stacha, ktorý bol jeden z tých prvých veľké generácie, čo odtiaľto odišiel, a nás všetkých. V tejto chvíli s pokorou a s bláznou. Myslím Bohu, nášmu nebeskému Otcovi, a prosme za Lacka Kunu, za všetkých, ktorí odišli od nás, aby nás tam nádeji očakávali. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, milosť si plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Jeho duša a duše všetkých verných zosnulých pre milosrdenstvo Božie nech odpočívaj v pokoji. Pozdrav Laskovi Kunovi a zápäti za ním velikánska futbalová lopta a 300 balónov s číslom 9. Číslom 9, ktoré už nikdy nikto nebude mať v Trnave na drese.
Smer nabrali balóny. Smer Hlohovec. Rodné mesto Vlaštaky. Slávna generácia trnavských futbalistov. Spoluhráči na Sakunu. Chlapci, ktorí získali 5 titulov majstra Československa. Sa lúčia, ale pozdravujú vás, priaznivci Spartaka. Som hrdý na to, že ste prišli v takom počte, že ste sa tak dôstojne rozlúčili s Ladislavom Kunom. Ja vám ďakujem v mene všetkých organizátorov. A keďme sa na to, že v Trnave opäť sa bude oslavovať titul majstra. Príjemný deň. Ďakujem. Tam aj my. Aj do pohľadu by bolo.